Čau Saman a dneska som tu so Zorim a zahráme si Skywars, ale bez mečov. Ok, takže musíme ísť najprv do sem, lebo to sú dva. Jo, a počas čakania sa mi stalo toto. Dobre. Ja, dobre. Jo, sme tým dva, ok. Bude to dosť napínavé, no nevadí. Musíme to skúsiť nejak vyhrať. Ako sa to podarí. Kámo, tu je telo mečov. Ani jeden nemôžem vybrať. Super, je žen. Nice, ja mám ironovú. To je k ničomu. Kámo, nice, typek spadnul. Tam je typek. Ne, ten prúd je ale mega OP, kámo. Ten prúd je extrémne OP. Ten ťa pritiahne a to je ako si skvelé. On ide asi sem, ne? Jasne. To je dobré, no počkaj. Ne. Kámo, to nebude dobrý nápad. To nebude. Ty vole, ja som sem spadol, kámo. Jen tam fajtia. Ja neviem, či by som tam moc mal ísť, ako. Ešte ja to skúsim. Ale neviem, nesľubujem, že to vyjde. Počkej, kámo, ja idem na tohto. Ne, ja som stopnul zvuk, takže teba není teraz počuť, kámo, poď. Ne, to nebol dobrý nápad. Ty vole. Ne! Počkej, mám mi upraviť zvuk, lebo to nebolo teraz vôbec počuť. OK. Jo. OK, takže jsme v druhé hře a kam zase to je. Že? Ale ono jak naschval. A normálne ja keď hrávam Skywars, tak to není pomaly ani jeden meč. A teraz ty vole... Si dám a teďka další 3, kámo, co to je prostě. Kam, ale to sa aj mne stalo v predošlej hre. Máme 3 meče v jednej čestke. Ja som tak dal ten meč... Ja nemám žiadne bloky ani. Já taky ne. Ja som... No tak... Ale však môžeme naťažiť. Čekaj. Nejaké naťažiť. No... Ty vole. Ja nemám kamo nič. No počkaj, ja to risknem, ja tam skúsim ísť, ale nič nesľubujem. Kamo, kebyže tu není ten blok, ja ho skúsim vyťažiť, a normálne ten typek. Ja skúsim nalákať nejako, aby išiel na mňa, ale... Poviem, že som... Ok, toto berem rýchlo a 5. Bež. Ty vole! No tak skoro som sem spadol ja. Kamo. Hezky. Ty vole. No a teraz som cooked. Nie som. Nedám kam. Typek má menej než ja, ale on nás hodil do vodu, lebo on mal tie vajíčka, no. Sem mám. Kebyže, tak... Keby som to rýchlejší, tak by som to možno aj dal. Nice, kámo. Ja mám luk a šípy. A mám diamantový chestplate, že? Nechýba iba helma. Mám full armor. Počkaj, tu bude čestka dole. OK, toto sa zíde. Lebo to mám lepšie. OK, takže jsme v třetí hře. Ja nemám reálne nič, ja mám iba, že luk, 4 šípy, ale snowbally. Pozor. No. Ja mám luk, jako, to môžem dostrediť. Máš jídlo. No, nemám jedlo. Nemám. Počkaj.
What? Ja som mal 4 šípky a vystrelil som a mám znova 4 šípky? No dobre, mám už aj ja jedlo. Počkaj, jo, asi. Ja som skoro typka zhodil, kebyže si ho všimnem o setinu skôr, no tak ráno. No, okej. Toto nechcem, meč nechcem, meč nemôžem ani mať. Mám jump boost, kameň. Ne. Takže jsme ve čtvrté hře. Ja už ani neviem v koľkatej, ale dobre. OK. Nice, mám lúk a šípy. Tak to sa zíde. Počkaj, krompač, Já tento. taky. To sme nice, ako. Obidva máme. A mám celkom dosť blokov. Počkaj, čo mi chýba? Boty. No, nie, to mám. A jaký máš? No, ja tak to nezničím. Jdem rychle na střed. Jo, čo najrýchlejšie. Pozor. Mám drevenú sekerku. Pozor, typek po teba bude streľať. On má punch. To tak vyzerá. Ja. Počkej, si sypol? Jo. Hej, videl som. Kámo, tu pri sám každých 5 sekúnd je ohňostroj, ty vole. No a čo teraz? Počkej, ja ho zostrelím, čum. Tak ho nezostrelím. Má to, no tak ty vole. Počkej, a čum. Tak nič. Skoro som ho mal. Idem na tých typkov. Čau, bro. Ne, typek jak prežil. Ty. Kde je? On je tu dole úplne. No toho nedám, kamo, on má dobré veci. Ty vole. A typek ho išiel doraziť. No nevadí. Potrebuješ, tak ani jeden. Ja tu väčšinou hrávam ten Skywars a ani jeden meč väčšinou tam nebýva, no. No teraz, keď ich nemôžeme mať. Mám tu udicu. A železnú sekerku mám. Dobre, tu nie je čestka už. Opäť sa zíde, toto si myslím. Jo, on si zoberiem jedlo. Ako ja ich môžem pritiahnuť, lebo... Kámo, kebyže tam nedáš tú vodu, tak ja som dead. Jo, videl som. Ne! A ja som dan, ale zabil som typka. Stále tam není tá výhra. Ne! Stále tam proste není tá výhra, ktorú potrebujeme. Ja už ani skôr... Jo, tak to si mi nechal dobrú... To si mi nechal šťastnú čestku, kámo. Nejako moc nie. Udica, vajíčka, snehové gule a trochu armor. Ešte jedna by tu mala byť niekde. Ja tu máš. Ešte čo mi chýba? A ja tak helmu si zoberiem, toto zoberiem. Jako iba tepláky mi chýbajú. Všetko. OK, ale ja nemám žiadny meč, ja nemám žiadnu zbraň. Ja mám iba udicu. To je všetko, čo ja mám. Ja nemám ani to. Počkaj, toto si dám aspoň do jedničky. Tak, OK. Ja dávam bacha, neboj. Opa, ja tu... Come on. Ja, to si ty! Ja, to je nejaký typek, a to si ty! A on je mega dobrý. No, akože to sa ti povie, že není dobrý, ale ty máš aspoň zbraň, vieš? Ja nemám ani to. Prečo mám tak malý ping, kámo? Ne. No tak
kámo, teraz prísa. Prčíc, ja som rovno do toho, dole spolu, kámo. On ma rovno do toho vojdu chodil. Počkej, ty si chcipnul? Hej, za chvíľu idem púšťať ohňostroje zase. Takže... Že jsme v poslední době a co se povede. Tak to nie sú úplne najlepšie veci teraz. Tieto čo spôsobom. Jo, ja. Jen na střed. Kamo, ja nemám, že pomaly nič ránia na tie zbranie, ako. Jestli taky ne. Tohle týpek málo. Jo, on teraz po mne strelil skoro. Skoro ma trafil, kamo. Počkaj, typka zhodím? Nice, mám ho. Jedného mám. Ale toho druhého neviem, či by som moc trúfnul. Ideš na ňo? Dobrá. Nechali tu ne... Kamo, oni úplne tie čestky vyprázdnili, ty vole, že tu niečo aspoň nechajú, ne? Za návštevu, vole. Počkej, jo, ale tu není asi... Je tu? Není tu nikto. Pojď na střed. No, okej. Jako, trúfnuť to môžeme, ale... Nesľubujem, že prežijem. Ty vole. Pozor, pozor, typek ide a on má diamond. Meč sa mi tak zdá, no jasno. Ne. Poď. Kamo. Takže pokiaľ sa ti video ľúbilo, tak nechaj tu like, odber. Zorio kanál máš dole v popise a jo, ja sa budem tešiť ďalšieho videa. Čau.